Každá tehotná žena si aspoň raz položí otázku, ako najlepšie zvládne pôrod. Hľadáte bezpečie, dôveru, istotu. Jedným z faktorov, ktorý môže, ale nemusí mať na tento moment vplyv, je poloha pri pôrode. Polohy sú rôzne, každá má svoje výhody, nevýhody. Neexistuje dokonalá poloha. Poloha na chrbte umožňuje pôrodníkovi lepšie kontrolovať pôrod či riešiť komplikácie, no máte možno pocit, že ste obmedzovaná. Poloha v drepe, využívajúca gravitáciu, viac otvára pánvu či menej tlaku na chrbticu, ako v polohe na chrbte. No nevydržíte takto dlho a potrebujete pomoc partnera či pôrodnej asistentky. Poloha na boku, viete si oddychnúť, lepšie viete tlačiť a podobne. Poloha na štyroch, dnes moderné pôrody do vody, čo sa nie každá pôrodnica má takú možnosť vám poskytnúť, ale nemyslím si, že naše mamky chodili rodiť do potoka. Telo vám počas prvej doby povie, čo je pre vás najlepšie, a ak je všetko OK s plodom, nik vám nebude brániť skúšať čokoľvek a aj rôzne ďalšie a iné benefity, ktoré vám pôrodnica poskytuje. Je to doba trvajúca hodiny, je to doba vaša a pôrodnej asistentky. V druhej dobe pôrodnej trvajúcej minúty taktiež roďme, ako je vám dobre, ale nie za každú cenu, pretože dôležitý je výsledok zdravie dieťaťa a vy bez závažných komplikácií. Posledných pár minút dosiahneme je už na druhom mieste, ale určite každý pôrodník, každá pôrodná asistentka vám z pôrodu chce urobiť zážitok, chce vám zabezpečiť pocit bezpečia, dôveru a dosiahnuť, aby ste šli domov zdravá so zdravým dieťaťom v náruči. Takže takto.